samozrejme, než začneme, chcem poslucháčov upozorniť, že na telefónnej linke mám poslucháča, ktorý je v písomnom styku s nejakým slovenským vojakom, ktorý je v Mariupole. Tak dúfam, že budem mať na linke poslucháča Adriana. Dobrý večer. Dobrý večer, prajem zdravím všetkých poslucháčov. Ahoj, Adrian. Tak povedz nám trošku, s kým, alebo čo, ako, v akom kontakte si a aké máš novinky teda z Mariupolu. No tak ten chalan, tak jeho meno nemôžem hovoriť, lebo však vieme, jak to je tuto na Slovensku s ľuďmi, ktorí slúžia v iných vojenských zložkách, tak on slúžil aj vo francúzskej cudzineckej legie a spolu s ním tam aj bojujú traja takíto chlapci, ktorí absolvovali výcvik vo francúzskej cudzineckej legie a taktiež, no môžem? Haló, no nech sa páči, jasne. No dobre, čiže sú tam nejakí chlapci z francúzskej cudzineckej legie, ale nie sú tam nejak politicky poslaní, ani takže by boli ani že by tam boli nejak nútení na silu, všetci sú tam dobrovoľne, hlavne tí, čo sú v tom batalióne Azov. Tento batalión Azov je tvorený z veľkej časti aj cudzincami, ale sú tam aj domáci Ukrajinci väčšinou a behajú na internete rôzne videá, jak tam hovoria po anglicky. Tí ľudia, hneď všetci sa boja, že sú to Američania a tento vlastne chalan mi povedal, že to nie sú žiadni Američania, ale že sú to normálne občania Veľkej Británie a bývalí členovia špeciálnych britských jednotiek SAS. A oni taktiež zažili aj Afganistán a oni sú tam teraz tiež dobrovoľne prišli na tú Ukrajinu tam bojovať. Prečo, prosím ťa, spýtam sa, Ľubo, počuješ ho dobre? Áno, počujem veľmi dobre, v poriadku. No a teraz ja mám Ľubo iba v druhom. Skús teraz, Ľubo, povedať niečo? Počul som každé slovo a veľmi dobre z tohto telefónu zaujímavé informácie o batalióne Azov. No to sú presne tí ukrajinskí dobrovoľníci, ktorí teda bojujú na strane kyjevského vedenia proti ruským povstalcom. Ale zaujímavá informácia, že áno, je tam počuť angličtinu, objavila sa aj nejaká správa, že tam boli uniformy NATO a podobne, ale tá angličtina, tak počujeme, že nemusia to byť Američania, sú to tie britské špeciálne jednotky SAS, ale vlastne dobrovoľníci. Dobre, ja sa chcem spýtať tohto. Adrian, je ten tvoj kamarát schopný rozoznať rozdiel medzi britskou a americkou angličtinou? To neviem, to som sa ho nepýtal na takéto informácie, ale vravel mi, že bežne sú tam ľudia z cudzinci rôznej národnosti, Švédi, Fíni, Taliani sú tam a oni sa bežne medzi sebou rozprávajú po anglicky, ale že konkrétne na tom videu z tej oblasti škôlky, čo tam dopadli, ten granát, kde sa vlastne natočili títo dvaja Briti, tak oni to sú že vraj No, už vypadol si nám, takže čo tí dvaja? Ja neviem, hej. No, tak oni vlastne, jak sa tam natáčajú rôzne takéto videá, čo mi rozprával ten kamarát, a dneska, že nejaký odkaz pre Putina točili, mi rozprával, a že to video, jak sa tam dvaja, tí Briti natáčajú vlastne pri tej škôlke, tam točia, jak dopadli tie granáty, konkrétne grady, že a tieto grady používa jak ukrajinská armáda, tak aj títo separatisti, čiže nemôžeme jednoznačne určiť, že kto strieľal, aj on rozprával, a že v poslednej dobe je tam pomerne kľud v tom Mariupole. Že iba tie prvé dni zažili to bombardovanie, že žiadne vojenské obete, že všetko iba civilisti a väčšinou takí starší obyvateľia, že tam zomrelo aj pár detí vravel. Dobre, aké máš informácie, povedzme, máš nejaké informácie, že napríklad ako separatisti zachádzajú a zaobchádzajú s tou druhou stranou? Áno, konkrétne aj tebe som myslím, že poslal video, také 20-minútové cez e-mail a vlastne tam bolo to, že áno, videl som video, že sa moc pekne nesprávali z začiatku k tým zajatcom, ale vlastne to bola známa firma, oni už mali konkrétne, už sa stretli s tým plukovníkom, ktorého chytili a zajali aj s jeho vojakmi, čiže od toho chlapca už poznali, tak aj preto sa k nemu asi tak správali. Ja si myslím, že im tiež došla trpezlivosť, ale že majú veľa zajacov, okolo 50 kusov som dneska čítal a tým sa správajú, že aj úplne normálne, len že tým tak extrémisticky by som... No, bol tam náznak, že mu tam chcel odseknúť hlavu, vytiaľ tam šablón na ňo, ale potom sa ukludnil a potom ich doniesli aj do mesta a vlastne ich chceli ako tie reakcie ľudí, aké sú na nich. Tam aj nejaké ohlasy tam neboli zrovna pozitívne. Jeden muž tam aj napadol toho plukovníka zajatého a potom ich vlastne odviekli preč. Toto ja som videl. Dobre, Ľubo, máš nejakú otázku pre ňa?
No ja by som sa opýtal, že tí priatelia teda, ktorí sú tam v studzeneckej legie, tak jasne, že si zvolili takýto život, že bojová existencia a tým si zarábajú, ale čo je hlavnou motiváciou? Sú tam čisto len pre peniaze alebo z nejakého presvedčenia, že ja neviem, majú nejaké výhrady k Rusku alebo k tým ruským povstalcom, nejaké osobné, pochybujem, alebo chcú pomáhať Ukrajine pri nejakom jej oslobodzovaní, alebo čiste ide len o to, že sú za to peniaze a môžu si zabojovať. Aká je ich motivácia, že sú práve v tom batalióne Prapore Azov? No toto som sa opýtal aj ja a on vravel, že vlastne motivy tých ľudí, ktorí tam vstupujú, sú rôzne a že rozhodne pre peniaze to není určite. Ja som sa aj pýtal, že on dostáva 200 eur prepočte na naše peniaze, čiže pre peniaze to určite není ani ľudia okolo neho. I vravel, že motivácie tých ľudí sú rôzne a že väčšinou z nich aj tí sú bývalí vojaci a vlastne aj tí bývalí špeciálne blízke jednotky, že to sú všetko bývalí vojaci, väčšinou majú vlastné výstroje a že ich motivácia je hlavne takéto vzrušo z toho boja a také, že sa vyžívajú v tom boji a ten pocit adrenalínu. Že takto on to nazval a takto mi on to povedal, že toto je aj dôvody, že prečo je tam aj on. Ale že samozrejme nájdú sa medzi nimi aj takí, ktorí nemajú radi Putina, chcú tam zabíjať, že sú tam aj takíto Magori rozprával. A takto je to rôzne. A že väčšinou tí velitelia tej ukrajinskej armády, obyčajní, že to sú väčšinou obyčajní Magori, nacisti a že majú zle neschopných vojakov a sú aj zle vycvičení a nemajú takú dobrú výzbroj, ako majú tí v tom batalióne Azov. Takže je to vlastne čiste o dobrodružstve, že tí chalani, ktorí sú tam, no čest výnimkám, ja viem, bola taká známa postava z tohto bataliónu Azov, ten Švéd, neonacista, s ktorým boli aj rozhovory, prezývali ho Viking, on bol vyslovene, že ultrapravicovo orientovaný, ale nechápem, on tam išiel ako bojovať za bielu rasu, ale tak medzi Ukrajincami a Rusmi, neviem v akom zmysle išiel bojovať za bielu rasu a za nejakú budúcu bielu Európu a viem, že o tom bola správa, ten sa teraz zabil, išiel na džipe, ale ten mal letné pneumatiky teraz zime a vyletel z cesty a jednoducho zabil. Tak viem, že z Azova toto bol teda Švéd a sú tam aj takto motivovaní ľudia, ale druhá strana, tak ako si spomínal, zrejme je to fakt len dobrodružstvo, adrenalina, rovnako ako bojujú na Ukrajine, bojovali by aj v Namibii, v Kongu, kdekoľvek. No áno, ja som spomínal, boli tam aj chlapci, čo zažili Afganistán a takéto a tiež sa len chodia viac menej vyžívať do tých vojen títo zahraniční a že domáci sú tam aj tiež takí nacionalisti, že sú aj tak orientovaní, dokonca mi vravia, že nejakí chlapci burzovky tam majú portrét Hitlera, ale že by sme ich mohli nazvať nejakými ortodoxnými radikálnymi nacistami, to nemôžeme všetky hodiť do jedného vreca, že viac menej sú to chlapci takí nacisti, jak naši futbaloví vytržníci, že aj sa hrajú, zabávajú sa z toho a robia si srandu z toho, že aj vlastne hajlujú a tieto veci. Dobre, ďakujeme ti veľmi pekne. A máme ešte nejaké informácie, ale to sú také spolné, že jak sú vybavení a kde bývajú a tak. Konkrétne tento kamarát, oni majú kasárne v bývalej škole spravené, že viac menej podmienky tam ako ubytovacie nie sú bohvie čo, ale že zásobovanie zbrania a takéto veci všetko funguje, používajú predovšetkým sovietské zbranie, oni dostali od ukrajinskej armády nejaké džipy, dostali tanky, batalión Azov nemá, ale veliteľ im slúbil tanky, že ak ich počet bude okolo 1000, že dostanú okolo 10 tankov, ich aktuálny počet, čo mi vravili, je ich okolo 600. Tam v tom batalióne sú viac menej koncentrovaní v tom meste Mariupol a že celého kontrolujú oni a že oni sú jediná taká schopná sila, ktorá drží tých separatistov ďalej od toho mesta. A pýtal som sa ho aj na delostrelectvo, že Boh vie, aké delostrelectvo nemajú, ale že majú jeden protizdušný kanón na normálne náboje, nie na teplné, že to ukrajinská armáda, oni majú tie systémy BUK. A pýtal som sa ho taktiež na nejaké západné zbranie zo zahraničia. Vravil, že tam videl nejakého Francúza s gulometom Minimi. Potom tam videl nejakých 4 chlapcov, ktorí mali nejaké izraelské zbranie a taktiež tam videl aj nejaké karabíny klasické americké. Ale že väčšinou, že nepýtal sa chlapcov, že odkiaľ to majú, ale že vyfasovali viac menej výstroj od ukrajinskej armády, nejaké čipy im tam dali dobre a že sú veľmi dobre zásobovaní a že nič im nechýba, veliteľia morálka je na vysokej úrovni, veliteľ vlastne s nimi chodievať aj behať a
taktiež jeden veliteľ Bielorus, čo velí tam v tom Azove, že vraj je Bielorus a že vraj má na svedomí nejaké bombové útoky v Rusku, že je to taký mafián, ktorý má veľa peňazí, že hneď aj dostal od Ukrajincov občianstvo a že jeho jednotka je tiež veľmi dobre zafinancovaná z jeho strany. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Maj sa krásne, keby čokoľvek bolo, samozrejme máš na mňa e-mail, kľudne sa ozvi. Dobre. Díky, ahoj. Ahoj.